Pauli, týmto vám chcem pogratulovať a povedať, že vám naozaj držím palce pri vašich nasledujúcich LCP voľbách. TMD LCP, wow! Nech vás sila sprevádza a držím palce. Čus! Hello! Čau Pauli, čau Radka. Je tu tma, lebo je tu tma, lebo sme na východe ďalekom, tak tu sa zatmíva skoro a je tu strašná zima, ale k pointe. Chcel som sa len vyjadriť, že prudko podporujem vašu aktivitu, ku ktorej ste sa odhodlali a neviem si predstaviť na vašich pobočkách kompetentnejších ľudí, ako ste vy, a keď budete pracovať z polovice len tak, ako ste pracovali v TM-ku, aj na vašej novej pozícii, ktorú verím, že získate, tak to bude určite jedno z najúspešnejších období, aké vaše pobočky mali. Takže želám vám veľa šťastia, verím vám a budem sa tešiť na výsledky vašich volieb. Osobitnými kanálmi vám pošlem takú menšiu pomoc, ktorú verím, že oceníte, ale chcel som vám ešte ukázať, že spolu s týmito dvoma ľuďmi, alebo ja neviem, čo to je, vás budeme podporovať a sledovať, čo dosiahnete a budeme vám silno držať palce. Takže aj keď ma na jednej strane mrzí, že opúšťate najlepšiu oblasť, aká v ISEC-u je, verím, že robíte ten správny krok a dotiahnete to ďaleko a bude toto pre vás veľmi úspešné obdobie. Držte sa. Radka a Pavla, veľmi sa teším, že ste to práve vy, ktoré kandidovali na LCP. Aj keď vás poznám len krátku chvíľu, na mňa ste vytvorili dojem kreatívnych, inteligentných, cieľavedomých mladých osobností, ktorí vedia, čo chcú a za tým si aj idú. Preto práve na týchto voľbách vám držím prsty, prajem veľa úspechov, šťastia a my sa vidíme, pretože TM Mafia. Čaute, babi, takže prajem vám, aby sa vám fakt darilo a aby vám to vyšlo, lebo viem, že vy ste tie správne a vy ste fakt tí práve, ktoré by mali viesť tie pobočky, tak držte sa, držím palce. Ahojte babi, Radka a Pauli, tak ako sa máte, takto chvíľočku pred voľbami. Hlasím sa vám z Bratislavy. Je mi ľúto, že sa nemôžem zúčastniť na obidvoch voľbách, tak budem posielať aspoň takto na diaľku pozitívnu energiu, hlavne tebe, Radka, do Banskej Bystrice. Verím, že tie voľby dopadnú úplne skvelo, takže nestresujte, presne viete, čo chcete dosiahnuť, ako to chcete dosiahnuť a verím, že ste správne kandidátky a takisto aj správne budúce prezidentky. Čo by som aj chcela ešte odkázať je hlavne to, že vás v mene celej TM Mafie plne podporujeme vo vašej kandidatúre a pevne verím, že im to tam všetkým ukážete a že ich tam poriadne ako správne TM Mafiánky rozstrieľate. Takže držte sa, babi, budem sa tešiť na fotky a dúfam, že tam uvidím práve vás. Čaute!